Prečo Ariana Grande stále dominuje pop hudbu? Predstav si, že začneš ako herečka v seriáloch pre tínedžerov a o pár rokov neskôr patríš medzi najpočúvanejších spevákov na svete. A presne tak vyzerá príbeh Ariany Grande. Veľa ľudí ju prvýkrát spoznalo v seriáloch Victorious a neskôr Sam & Cat. V tom čase si však Ariana už budovala aj hudobnú kariéru. A ukázalo sa, že jej hlas je výnimočný. Má hlasový rozsah približne 4 oktáv, vďaka čomu zvláda veľmi náročné vokály. V roku 2013 vydala debutový album Yours Truly, ktorý sa dostal na prvé miesto amerického rebríčka. Potom nasledovali albumy ako Dangerous Woman, Sweetener a Thank You Next, ktoré z nej spravili jednu z najväčších popových hviezd svojej generácie. Ale jej kariéra nebola len o úspechoch. Po tragickom útoku na jej koncerte v roku 2017 v Manchester zorganizovala benefičný koncert One Love Manchester. Na jednom pódiu spojila najväčšie hudobné mená a podarilo sa jej vyzbierať milióny libier na pomoc obetiam a ich rodinám. Práve tento moment mnohí fanúšikovia považujú za jeden z najdôležitejších v jej kariére. V posledných rokoch sa Ariana vrátila aj k herectvu. Vo filmovej adaptácii muzikálu Wicked stvárnila postavu Glindy. Jej výkon získal pozitívne recenzie a ukázal, že dokáže uspieť nielen v hudbe, ale aj vo filme. Najvtipnejšie na tom je, že veľa ľudí si myslí, že Ariana je spevačka z Nickelodeonu. V skutočnosti má za sebou roky tvrdej práce, desiatky hitov, ocenenia a miliardy priehratí na streamovacích platformách. Možno práve preto zostáva na vrchole. Nebojí sa meniť svoj štýl a vždy, keď si ľudia myslia, že už ju ničím neprekvapí, príde s ďalším projektom.